Takže čaute, tu je Dave a ja vás vítam pri ďalšom diele z Vodka. Tentokrát som tu iba ja sám, bez Peťa. A ako si môžete všimnúť, tak som si kúpil nový tank. Su-100Y, presne tak. Viete už asi, že náš kanál sa volá DP Gameplays. Ak nás pozerovate, tak môžete povedať o nás aj svojim kamošom, aby nám dali odbery alebo lajky, ak sa im to bude páčiť o Vodku, lebo veľa gameplayov z Vodka nie je. A tak my dvaja s Peťom sme sa rozhodli, že budeme natáčať tieto gameplaye. Budeme sa ich snažiť uploadovať čo najčastejšie a dúfam, že sa vám to páči. Tak, ideme zo Su-100Y. Toto bude iba jedna bitva, lebo nemám až toľko času, bohužiaľ. Tak, tu mám posádku z ISK, ešte tam už som to mal dosť vylepšené a neviem čo sa mi viacej oplatí, ale viete čo, radšej si nechám toto moje zo Su-100Y a potom v Let's Play Peťo má kúpeného D-Maxa, IK Maxa, tak budeme spolu určite hrať a potom si to už asi prepnem, ale zatiaľ si to nechám takto. Tak, ideme na bitvu teraz. Uvidíme, čo nám to dá. No, do sedmičiek, tak nie je to nič moc, ale to je tak lepšie, jak drotom do oka, no. OK. Asi si dáme trochu hudby, čo by na to. Pretože... no, nevadí. Dobre, tak náš kanál poznáte a budeme robiť aj z iných hier, ako je Vodko, ale to už rozhodnete vy. Tak. Ideme sa vydať trošku na snajprenie, kde na kopec. No. Každý odber a každý like, ktorý nám dáte, samozrejme, tak z toho máme radosť. A tým viacej nás to podporí v natáčaní. Prepáčte, že som nás nepredstavil už na začiatku, ale nejako my sa tak tešili, tak sme rovno nahrali dielom, keď sme zabudli. Tak, viete, sme DP Gameplays. A tak. Prepáčte, ešte nemáme obrázok, to ma teda mrzí na našom kanáli, ale nebojte, hneď sa to spraví. To nemôže to takto. Tak. Tento tank ináč je dobrý. Ja som si myslel, že je celkom pomalý, ale má 8-nový motor, takže je celkom aj rýchly a bez 7-nový. A no, rýchly na to, ako vyzerá, tak ja si myslím, že je to celkom fajn. Tá rýchlosť. Taká optimálna. Teraz tu nie sú späťom, tak nemáme nejaké super taktiky a tak. Ale tak Peťo hráva to vodotén rozhodne častejšie ako ja. On už má IS-8, ja mám IS-3. No, budeme musieť meriť tam, čo? Toto keby sa trafíme správne, bude nám na chvíľku zastal. Lebo, tak bohužiaľ, sme ho netrafili. A to nie je až taký problém zase. Ešte môže byť kill. No, rolo 44. No, tank je to dobrý, dúfam, že ho... Mám cíl. Už je nevidím. Sme ho netrafili. Máme tanky. Určite. No, Tigera si bohužiaľ
neprerazíme. Necháme si... No, to neviem, či sme ho zasiahli. Ale každopádne je to len ukážka tohto tanku. Že aký je... No, kávečko. To by mohlo byť trošičku nádejnejšie. To je schované. Ešte jedno tu bolo. Ale asi budeme skôr po hentých strieľať, no. Lebo... Tanky sú celkom silné. To sú tam. Ináč napíšte do komentárov, aké iné hry by ste ešte chceli, aby sme natáčali, lebo... No, tak tomuto sme dali pekne. Tomuto sme... No, tak... Zabudol som si dať opravu však. No, tak... Odkiaľ sme trafili zase? Odkiaľ ma trafil Tiger 2? Tiger 2? Ja 1, prepáčte. No, tak toto ste aspoň videli, že koľko uberá. Ukážem vám aspoň parametre, no. Uberá približne od... No 500 sa mi už tiež podarilo, 550 ešte nie, ale... Keď s tým zapalíte niekoho, tak to dá pekný damage. Tak skúsime môj druhý premiák. Ja si kúpujem takéto menšie levely premiákov, lebo keď si človek kúpi Pershinga alebo IS-6 alebo Love, tak to je hneď proste také, že si kupuje tanky a nevie si urobiť vyššie tiere, tak ja si radšej také menšie. Lebo človek, ktorý si hneď kúpil Love na začiatok, alebo tie druhé, ešte T34, tak to nemusí hneď vedieť hrať a je to také zvláštne. Ja som začínal normálne, ako môžete vidieť od z jednotky. No tak vidíte, prehraná hra, ale aj tak 11 000, no neprerobili sme, ale pozrieme sa ešte do skladu. Prepáčte, ja to hneď len pozriem, či náhodou sa nedá niečo predať, lebo chcel by som si kúpiť môj fakt dobre najobľúbenejší tank. Môj bol zatiaľ KV1, prípadne KV1S alebo IS, tieto, ale skôr tá KV1, ale môj veľmi tiež obľúbený tank je tento, no, to je Panzer 4. No, Panzer 4, no to je proste môj obľúbený tank, už som ho mal, len bohužiaľ musel som ho predať aj v grille a takéto iné tanky kvôli tomu, že som si kúpil tento nádherný tank. Ako IS-3 je nádherný tank, ale ešte krajšia bude, keď bude mať toto a BL9, tak to už bude úplne dobre, no. Radiodesínové, viete čo, môžem si ho prípadne vyskúmať, ale to mi môžete napísať, ale to asi nie, ale ten motor, neviem, či si ho mám kúpiť. Iba o 50. Ja by som skôr hlavne aj pasy by som si možno mohol, lebo neviem, jak to uniesie, musím si to ešte prepočítať, že jak to uniesie, ale tak asi ideme ešte zo SU-100Y, ešte jednu bitvu, keďže táto sa nám tak nepodarila, tak ste z nej moc ani nemali. No tak, tak toto je milé. No, tak toto je veľmi milé. Nie je to nič moc, ale aspoň dobrá mapa, no. Budem sa držať skôr tých väčších stíhačov, lepších. Viete, aby som mohol vlastne toto celkovo asi aj zväčšiť, lebo vy tú hudbu asi ani nepočujete. No. Zase, že toľko nie. Takto.
snažíme. No. A ideme do boja. Tak, ja by som šiel do mesta, aj keď to sú pôjde asi možno do vekam, ale ja viem, že mal by som hrať takto teraz samostatne, ale keď sú tu také veľké tiere, tak ja sa budem držať radšej týchto lepších stíhačov. Prípadne sa schovám, no, jak ma veľkody sa púšťajú, tak viem. Dobre. Ešte medzi časom, pokiaľ tam dojdeme, vám poviem ešte, ktorá je moja ďalšia obľúbená hra. Je to World of Warcraft, to je tiež moja obľúbená hra, ale viete, že keď chcete hrať na normálnom serveri, tak musíte platiť mesačne, bohužiaľ je to tak. Mesačne okolo od tých 16 do 20 až 23 eur a nie je to, ako tá hra je veľmi dobrá, ale toto ma na nej dosť mrzí, že to takto spracovali, no, to urobili. A preto vám aj ukážem, takto som asi trošku, preto vám aj ukážem server, na ktorom si to môžete zahrať, je to normálny server zdarma a máte tam Mist of Pandaria, čo je tá najnovšia verzia. Občas niektoré tie také špeciálne questy, akože musíte niečo nájsť, alebo také, čo sú práve že zaujímavé, že vás niekde niečo odvezie, alebo tak tie bohužiaľ nefungujú, ale je to zdarma a máte tam o 50% myslím, že zvýšený exp, ale nie je to zase tak rýchlo, no pozor to, ja viem, že to ľahko hrám, dobre, dá sa tam za týždeň mať, alebo aj za skôr 90, ale mi to tak rýchlo nešlo teda, ja som ešte 80 nemám, ešte mám len 87 minút, až 90 ešte nemám, ale tak je tam taký prémiový účet, ktorý si môžete kúpiť a ten stojí myslím, že 5 eur a tam môžete mať zase 20% účet, 20% exp ešte navyše, prepáčte, lebo keďže tam tie questy také nie sú, tak no, tuto máme nejakého. Aha, no, pekne. Dobre, tak to mi napíšte do komentára, tak teraz sa s tým nebudeme zaoberať, teraz hráme World of Tanks. Tak, toto není sranda s týmito vyššími tiermi, musím si dávať pozor. Ale tu je trošku, kebyže dajú, tak by som sa možno aj odvážil ísť trošku ďalej. Tak, táto KV4, tá je veľmi dobrá. Tá fakt báli. Som šestový tank a idem súverne dopredu, ale no, bohužiaľ to už som nejak taký, no. No, takúto IS-ko to je riadna sila. No, tak strelili sme a počuli ste jaj. Tak teraz ak nás dobre trafia, tak to nebude, no počkajte, my sme si vlastne dokúpili, čo? Kebyže tohto Tigera dobre trafíme, tak by sme ho, no, je tam ešte je cudný, ber to. No, je to blbé. No, tak to má za to. Môže nás, aha. Tak nič, videli ste bohužiaľ s väčšími tiermi, to sa nedá. Tak videli ste, aspoň ste sa oboznámili s týmto tankom trošku.
aj keď nie až tak moc, víťazná bitva. Tak ďakujem, že ste si pozerali tento diel, dúfam, že sa vám páčil, aj keď nebol až taký akčný, ale nebojte, už som dneska vydal tiež jedno videjko a toto hneď tiež vydám. Tak, na budúce, čaute.